Tak ďakujem, že ste prišli. A organizátori ma oslovili ako predsedu RK. RK je známe výchovou detí na stredkách, na pravidelných stredkách vo farnostiach. A takisto je známe tým, že stálo pri zrode kampani, pro-life kampani, najmä 25. marec, ktorý je dňom počatého dieťaťa. A tiež 2. novembra je taká akcia Sviečka za nenarodené deti. Zároveň je ERKO známe aj akciou Dobrá novina, vianočnou kolednickou akciou, ktorej výťažok sa používa na rozvojové projekty v Afrike. No a organizátori ma oslovili, aby som povedal na tomto workshope takú skúsenosť ERKA s oboma akciami, ale nechceme ostať na nejakom leveli, že budeme si hovoriť, ako sa organizuje Dobrá novina, alebo ako sa zapojiť do dňa počatého dieťaťa, ale pokúsim sa ísť viac na ten motív. Prečo to robiť, prečo to vôbec tieto témy prinášať mladým ľuďom a prečo deťom. Trochu takú odpoveď dal otec Jenda Balík v tej jeho prezentácii, hovoril, že viera musí rásť s rozumom. To sa my aj v ERKU snažíme, že keď decká chodia na stredka, tak rozprávame sa o viere, ale takým našim motom, heslom je radosnou cestou svedectva viery, kráčame spolu malí i veľkí. A keď kráčame spolu malí i veľkí, tak v tom svete tie deti vidia veľa vecí. Vidia dobré veci, vidia aj veľa zlých vecí a spoznávajú možno veci, ktoré by sme my im ešte neodporúčili. A zvlášť v posledných rokoch to vnímame tak, ako tu aj povedal teda otec Jenda, to je taký môj favorit, tak preto tak spomínam, že naozaj dnes pracovať s deťmi, alebo hlavne s mladými a obchádzať témy, ako je ľudská sexualita, je veľmi ťažké, alebo skoro až nemožné, pretože je to veľmi taká otvorená téma medzi mladými. Takže ja budem hovoriť o týchto témach a verím, že sa dostaneme, teda mal byť workshop aj o tom, že môžete hovoriť nejaké otázky. Tak ja vás chcem na úvod poprosiť, to sa vždy tak hovorí, potom to nikto nesplní, ale že kľudne, keď budem rozprávať, tak ma prerušte a môžeme sa pri niečom pristaviť a viac to rozdiskutovať. Na sedačke ste si našli takýto letáčik, ktorý je o našej ročnej téme Rozhýbme svet dobrom. Je to taký náš výchovný štýl, ktorý sme si povedali v roku 2013, v septembri, že teraz najbližšie 2 roky sa chceme v ERKU tak systematickejšie venovať výchovy k čnostiam. A čnosti súvisia práve s tou vôľou, ktorá tu tiež bola spomínaná v tej prezentácii pred obedom. A myslíme si, že to je niečo veľmi dôležité, že dnes deti potrebujú jednak vzory, ale jednak potrebujú sa nejako zorientovať v tom živote a stávať sa asi aj tými pútnikmi, ako to bolo zase v tej prvej prezentácii. A tam je tá vôľa, že dám si nejaký cieľ, chcem ho dodržať, dám si predsavzatia, veľmi dôležitá. Tak na 2 mesiace sme vždy dali jednu čnosť, ktorej sa viac venujeme, a na každý mesiac vlastne dávame nejaké také podnety na stretávanie sa s deťmi formou newslettera a takisto v našom časopise Rebrík, ktorý je tiež teraz tieto posledné 2 roky viac zameraný na výchovu k čnostiam. Zároveň v ERKU máme pomenovaných takých 5 hodnôt a jedna z nich je úcta k životu, čiže to som spomínal, že to je niečo, čo je s nami už veľmi dlho. A okrem toho, že pracujeme takto vo farnostiach, tak vnímame ten svet okolo a vnímame teda aj to, že deti alebo mladí ľudia by mali sa posúvať aj tak rozumovo v tom spoznávaní sveta. Sveta, ktorý je možno plný informácií a sveta, kde mladí ľudia sa potrebujú zorientovať. Preto sme si pomenovali niektoré teda témy, voláme ich takže ERKO v spoločnosti, a ktoré máme aj na webe, keď pôjdete na erko.sk, tak si kliknete, že o ERKU a potom ERKO v spoločnosti, tak tam sú vymenované témy, ktorým sa ERKO venujeme,
že robíme preto nejaké konkrétne kampane a spolupracujeme s nejakými platformami, buď na Slovensku alebo v zahraničí, aby sme my tiež v tej téme rástli. Pre mňa osobne je taká silná práve tá téma ľudskej lásky, výchovy k úcte k životu a podobne. Pamätám si, že keď ma zvolili za predsedu ERKA, to bolo v roku 2007, tak som bol vtedy asi rok po škole a som si tak povedal, že dobre, že stredka viem, ako sa robia nejaké kurzy pre vedúcich, to tiež rozumiem tomu, ale táto celá téma tých bioetických otázok a podobne, akože viem, čo by malo byť, ale vnútorne si to neviem, veľa vecí si neviem zdôvodniť. No a keď som si napísal taký zoznam vtedy nejakých tém, do ktorých chcem tak systematicky sa viac učiť, tak toto bola prvá z nich. Škoda, že nemáme tú prezentáciu, ale skúsime ju takto z časti nahradiť. ERKO v roku 1999 spolu ešte s 3 ďalšími organizáciami vyhlásilo takúto deklaráciu. Je to deklarácia práv počatého dieťaťa a v nej sa takí rôzni odborníci, právnici zamysleli, ako by vyzerala taká deklarácia práv počatého dieťaťa. Veríme, že dieťa je dieťaťom od počatia a teda čo všetko by mu prináležalo. Takže sú tam rôzne články a pri tejto deklarácii stál môj predchodca, ktorý bol predsedom ERKA predo mnou, Maroš Čaučík, možno ste aj také meno niekedy zaregistrovali. A teraz to spomeniem a na konci tejto prezentácie sa k tomu trochu vrátim. Čo je to ten pro-life postoj, alebo ako možno nadobudnúť ten pro-life postoj? Asi je to také, že možno aj keď ste videli tento nadpis, tak asi keď sme tu všetci takí, čo robíme s mládežou, tak si poviem, ja pro-life postoj mám, tak už som v pohode a môžem sa venovať nejakým iným veciam. A asi aj keď chodíme do kostola, tak nejaký ten pro-life postoj by sme mali mať. Moja skúsenosť je, že ten pro-life postoj musí byť tak veľmi kultivovaný. Musíme doň investovať, aby v nás rástol a pevne sa zakorenil. Pritom nestačí len možno hovoriť, že áno, dieťa má právo narodiť sa, každé počaté dieťa má právo narodiť sa, ale je dôležité zasiahnuť viacej rovín človeka, ako tu bolo tiež spomínané v tej prezentácii. Že jednou z tých rovín je intelekt, nejaké fakty. Potom spoločenské normy, to je druhá možno taká oblasť. Že to, čo je v zákone, no tu sa dostávame do problému. Slovenský zákon povoľuje potraty a preto aj mnohým ľuďom sa zdá, že potraty sú OK, alebo netreba nad tým nejako veľa rozmýšľať, ale ten život je oveľa pestrejší ako tie správy v televíznych novinách a to, že je niečo vlastne v tých slovenských zákonoch, neznamená, že to je tak dobré a pravdivé. Sú iné zákony, napríklad na Malte dodnes je potrat zakázaný. Takou perličkou, neviem, či ste to postrehli, na Malte napríklad ešte 3 roky dozadu bol dokonca rozvod zakázaný. Sú rôzne deklarácie, ktoré majú celosvetový význam, s ktorými sa chodí na valné zhromaždenia OSN, ktoré zase obraňujú život. Toto bola pre mňa tiež novinka, že to som spoznal až v ERKU. A pomohlo mi to veľmi budovať si ten pro-life postoj, pretože som sa necítil, že OK, tu iba sme nejaká čudná skupina, čo chce ísť proti zákonom, ale že sú tu zákony, ktoré prijali politici, ktoré podpísali politici, len u nás zrovna je to takto, ale inde sú. Takže tá rozmanitosť je aj v tých spoločenských normách a v krajinách na svete. Veľmi dôležité je príbeh. A teraz možno už nastáva tá chvíľa. Ja som si pre vás pripravil takýto jeden článok, ktorý sme my uverejnili v našom erkárskom časopise Lusk,
ktorý je akoby takým poskladaným, komplexným spôsobom. Je tam vlastne zahrnutý ten pro-life postoj. Si ho môžete rozdať, nech sa páči. Kde sme sa snažili, môžem to takto zozadu a možno to ako príde postupne. Ďakujem. Hej, čiže tam môžeme ísť len podľa tých nadpisov, potom si to môžete doma tak bližšie pozrieť. Takže vedecký fakt je, že je dobré mladým ľuďom povedať takýto a takýto profesor alebo nejaká inštitúcia má toto ako vedecký fakt. Ono to bolo asi ťažšie spochybniteľné pred 15-20 rokmi, dnes už v tej vedeckej obci sa to teda berie, že ten počatý život je život a teda berie sa to ako vedecký fakt. Tam je potom taký príklad na jednu medzinárodnú zmluvu, takú deklaráciu, volá sa San Jose Articles, nájdete ju tam aj na webe. Skončil som pri tom príbehu, veľmi silný príbeh a je príbeh Bernarda Nathansona. Bernarda Nathansona, ktorý bol riaditeľom veľkej potratovej kliniky v USA a keď videl prvý sonograf, tak vlastne stal sa veľkým obhajcom života, dajú sa články o tom nájsť na Wikipedii alebo na internete. A ďalší odstavec hovorí o takom, že zamyslenie. A že vôbec sa zamyslieť nad tým, že stráviť 5 intenzívnych minút alebo 10 intenzívnych minút a nad takou meditáciou, rozmýšľaním, ako sa začal môj život, prečo som tu. A s jedným erkárom sme mali takú diskusiu zaujímavú, hovorí, že kolegovia v práci mu hovorí, že ešte stále teda mu povedali tú vec, že to počaté dieťa, že to je iba zhluk buniek. A sme tak sa dlhšie o tom rozprávali a on hovorí, že možno keby sa iba 5 minút v tichu niekde zavreli a rozmýšľali nad tým, ako vznikol ich život, tak by im to stačilo. No veľa ľudí si týchto 5 alebo 10 minút nenájde celý život. To je také zaujímavé. Potom skupina nejakých ľudí. Možno aj preto je to také preto sa to tak zaužívalo v týchto kampaniách Deň počatého dieťaťa, že sa nosí biela stužka. Že vieme, že nie som sám, ale proste je tu nejaká väčšia skupina ľudí, ktorí majú tento postoj. Zároveň skupinka je dôležitá na vyjadrenie pochybností, na vyjadrenie otázok, na vyjadrenie problémov, neviem, nerozumiem tomuto a hľadajme to spolu a podobne. Ja som trochu stál pri niektorých týchto ročníkoch, týchto kampaní Deň počatého dieťaťa. Si tak osobitne spomínam na túto, kde sme prišli aj na takú vec, že dovtedy nebol web žiadny tejto kampane. Máme prišli na to, že je to naozaj fakt, že tí mladí ľudia akoby viac sú si istejší v tom pro-life postoji, keď je niečo aj na webe, že vtedy vznikla táto stránka 25marec.sk a vznikla tam aj taká sekcia, kde mohli si písať, že prečo ja nosím bielú stužku, aby si formulovali ten svoj vnútorný postoj. A možno sa nám to zdajú také prirodzené veci, ale z takej mojej skúsenosti, a to pracujem teda s mladými ľuďmi z kresťanských rodín, ktorí chcú byť animátormi a deti vo farnosti, nie je to vždy také jednoduché a také plynulé. Takže toto je nejaká skúsenosť, že je to dobré proste ten pro-life postoj vyjadriť na takých rôznych rovinách a nebrať to ako automatiku. A prečo je to niekedy také ťažké, že mohli by sme si povedať, že OK, tak toto je nejaká skúsenosť celkom dobrá a teraz môžeme s tým pracovať. A možno keby sa celý život odohrával na takýchto konferenciách, tak by sme s tým mohli pracovať, ale život je taký oveľa zložitejší. A mladí ľudia si nesú veľa takej skepsy,
že takej aj možno nedôvery aj voči dospelým, o ktorých vidia veľa takých negatívnych príkladov, že od toho, že vidia v televíznych novinách rôzne škandály, ktoré spôsobujú dospelí alebo zodpovední ľudia, ako sú politici a podobne. A asi pred 2 rokmi robilo Slovenský výbor pre UNICEF, robil takú veľmi profesionálnu, takú kvalitatívnu štúdiu tiež o takých potrebách detí a jedno z takých zistení bolo práve toto, že deti už neveria dospelým, alebo je pre nich ťažké veriť dospelým. To sme v ďalšom probléme, lebo či už hovoríme o stredkách, o katechéze, o škole, tak mali by sme to mať nejako na pamäti, že deti už tiež nie celkom prirodzene takto veria dospelým. Ťažké je to aj preto, že tento postoj je často spochybňovaný. Ja som si našiel článok, ktorý vyšiel po Pochode za život. Je to blog od spisovateľa, ktorý sa volá Michal Hvorecký, možno ho poznáte. Michal Hvorecký je považovaný za taký literárny objav Slovenska. Získal v roku 2009 v Berlíne takú medzinárodnú novinárskú cenu. Jeho knihy sa prekladajú do 5-6 jazykov, píše romány alebo rôzne proste iné veci. A on napísal taký negatívny článok po Pochode za život, ktorý má názov A ja mám tradičnú rodinu, kde hovorí, že aj on teda je ženatý, má syna, vychováva syna, ale myslí si, že títo ľudia, čo všetci išli do Košic, že to bolo úplne zbytočné, stálo to, on tu uvádza nejakých 100 000 eur a je zvedavý, či by ľudia išli aj na pochod proti korupcii, alebo že Slovensko trápia úplne iné veci. Takže toto všetko vnímajú naši mladí. No a škoda, že nemáme ten projektor, ale môžem vám možno ukázať. No, hej, je to pre vás OK? Tak, dobre. Ešte to môžeme dať aj možno na veľkú obrazovku. Dobre, toto asi aj tak menej vidíte, alebo ak chcete, tak si možno prisadnite. To je taká mozaika, ktorá vznikla len tak mojou... Jedného dňa som teda získal nový koníček, že si na ulici fotím rôzne reklamy a ukladám si ich. A snažím sa akoby viac sa zamyslieť, čo tá reklama komunikuje nám, ktorí ideme po tej ulici a podobne. Nikdy nezabudnem, tu je taká električka, keď som bol v Bratislavskej na Trnavskom mýte a bolo to niekedy v období, keď bol u nás hokejový turnaj, vtedy na domu hokej a na tej električke, ako prichádzala tá električka na zastávku, tak na celej električke bol taký veľký nápis, že futbal, pivo a baby. Futbal, pivo a baby. Čiže taký jasný odkaz, že futbal, pivo a baby, čiže je nejaká jedna kategória a že žena môže byť vecou. Žena môže byť vecou, lebo futbal si pozriem, mám z toho, neviem, radosť, alebo čo, pivo vypijem, či nejako ho použijem a babi, neviem čo, ale razí sa teda tá mentalita nejakého používania. Vôbec to, že z človeka sa stáva vec, keď si budete viac všímať, tak to veľa nájdete, má to aj opačnú stranu a to je v tomto logu McDonald, ktorý má také heslo, že I'm loving it. Ja som študoval na vysokej škole angličtinu a informatiku, učiteľstvo, no a nás učili, že love sa hovorí, teda sa používa pre ľudí a keď chcem vyjadriť, že niečo sa mi
niečo mám rád, ako nejakú vec, tak sa má používať like. Si myslím, že tí Američania, ktorí to vymysleli, to veľmi dobre poznajú, ale keď napíšu love, je to emotívnejšie, je to nejaké silnejšie, takže tak ako sa možno z človeka môže stať vec, tak sa z hranolky, lebo toto M-ko je vlastne ohnutá hranolka, tak sa z hranolky môže stať osoba. Hej, milujem hranolku tak ako osobu. A keď som bol v Belgicku, bola tam jedna kampaň teda bola o tom, aby mladí muži tiež mohli zostať na rodičovskej dovolenke a mali približne, aby mali väčšie možnosti právne, lebo ženy akoby tie väčšie možnosti mali, muži ich nemali, tak mali tam takú kampaň, ktorej preklad by sme mohli povedať prenajmi si muža. Takže bol tam taký stánok, boli tam 4 mladí muži a mohla tam prísť nejaká žena a prenajať si na 5 minút toho muža. Oni mali nejaké 4 činnosti, že jeden uvaril palacinku, druhý okevkoval kabát, tretí už nepamätám si čo, ale opäť tá istá mentalita, že môžem druhého človeka použiť. Hoci, keď sa nad tým takto zamyslíme, tak spovieme, to je úplná blbosť, ale sú ľudia, ktorí sa tým zaoberajú, ktorí sa zaoberajú symbolikou obrazu a o tom, ako obraz formuje naše myslenie a hovoria, že toto, ak to príjmame nekriticky, môže byť problém a ovplyvňuje to naše používanie. A už len koľkokrát aj my povieme, aj možno keď organizujeme nejaké akcie, že zháňame nejakých dobrovoľníkov a povieme, že tento človek je použiteľný na to a to. Že ja mám na to už také veľmi vycibrené ucho a nemám to rád, lebo to práve evokuje to, že môžem druhého človeka použiť. V tom návale možno takýchto rôznych komunikácií a možno je to niečo podobné, ako hovoril Janko, hej? Že prídeme do kostola, tam je to tlačítko on, vidíme z kostola, dáme to tlačítko off a potom sa stretávame veľmi často s týmito obrazmi a s takýmito mentalitami. Potom mám takú zúfalú fotku, ma odfotili v Litve a v niečom sa mi zdá, že tak vyjadruje možno ten problém mladého človeka, ktorý som tak šťastí aj ja prežil vo svojom živote. A to je taká neschopnosť prečítať samého seba. Kde som, kto som a s kým mám tvoriť vzťahy, aké majú byť tie vzťahy a podobne. Prečo tu otec Jenda Balík hovorí o integrálnej formácii? Asi práve preto, že toto je dnes niečo veľmi ťažké, teda je to niečo veľmi aj žiadané, že formovať takto celostne, pretože strácame takú schopnosť znovu prečítať. Hej, mám od otca biskupa Galisa, v Madride mal katechézu a hovoril, že to religio je vlastne spojené, keď sa to preloží, tak ligio je čítať a religio je znovu prečítať. Čiže to náboženské vo mne je vlastne, že znovu prečítam správne, Božím pohľadom, prečítam mňa, moje povolanie, moje zameranie a podobne. No a keď hovoríme v cirkvi o rôznych problémoch, tak zvykneme vymenovať možno tie, čo máme tu, ktoré som tu ja napísal. Hej, hovoríme o potratoch, o antikoncepcii, o pornografii, o postojoch k homosexualite, k rozvodom. A aj pre mňa to boli také veľké problémy. Som to spomínal, keď som sa stal predsedom RK, tak som si hovoril pre pána Jana, teraz RK, ja neviem, sme členom Fóra života, teraz bude nejaká deklarácia, ja to budem mať podpísať a teraz ako ja budem to mať úplne tak vnútorne vysporiadané, že áno, že verím tomu, že všetko, čo je tam napísané, je správne a nezraňujeme tých druhých a tí, čo majú iný názor, čo s nimi a podobne. Takže mal som to ako také veľké problémy a snažil som sa k tomu problému vždy hľadať nejaký protiargument, nejaký argument. Potom som spoznal teológiu tela, o ktorej tu dnes už bolo hovorené. Teológia tela je pre mňa ten pohľad Jana Pavla II. Na celú osobu. On
vlastne v teológii tela, toto je taká, ak ste už chytili túto hrubú knižku, má asi 500 strán a zavreli ste ju, tak vám odporúčam túto tenšiu knižku Muži a ženy sú z raje od Mary Healy. A je tu aj taký pomocný diagram. Či Jan Pavol II tam ide od prvotného ľudstva, to je človek pred hriechom, potom padlé ľudstvo, to je človek po hriechu, potom tretia fáza, vykúpenie človeka, to je Kristus, ktorý vykupuje srdce a telo človeka, a oslávené ľudstvo, čiže naše povolanie k tomu eschatologickému, tomu vlastne, čo je našim cieľom vôbec nášho bytia. A pre mňa toto bola taká naozaj bomba vtedy, pretože keď som sa tak hlbšie vnáral a počúval všaké prednášky a čítal si rôzne knižky, tak som zistil, že práve toto mi chýbalo. Že ja som vedel o tých čiastkových bojoch, že tuto máme nejaké zložité postoje k homosexualite, tuto boli nejaké potraty, tam. Ale keď som sa vnoril do celej teológie tela, tak ako by som získal na to taký zjednocujúci pohľad a už som to nevnímal ako nejaké problémy, ktoré ma ohrozujú, ale ako priestor práve na tú evangelizáciu, alebo priestor na na to, že my môžeme ukázať akoby alternatívu alebo tú cestu, ktorou môžeme ísť a ktorou môžeme kráčať. Zvlášť, dneska mi to napadlo tiež, keď sa hovorilo o tých 4 typoch na tej prvej prednáške, že pútnik a turista a podobne, že pre mňa, čo bolo také veľmi silné, bola zvlášť tá kapitola o oslávenom ľudstve. Lebo recitujeme vo Verím Boha, že veríme vo skriesenie tela a v život večný, amen, ale čo to pre mňa reálne znamená, alebo či som sa už niekedy vôbec nad tým pozastavil, a čo vlastne vyjadruje moje telo a čo bude ten koniec dejín, tak to je druhá otázka. A myslím si, že práve táto dimenzia, tá eschatologická, ktorej možno aj ja tak zažívam veľmi málo, aj na svätých omšiach, v homíliách a podobne, je ukázaním toho smeru. Že ak chceme, tu bolo hovorené, že aby sa ľudia stávali pútnikmi, tak pútnik musí vedieť, kde končí tá jeho púť. A myslím si, že o tomto sa málo hovorí, vlastne o tej eschatologickej realite. Takže to bolo zvlášť pre mňa niečo veľmi dôležité, spoznať akoby ten môj pôvod, to, kde som a kam smerujem. A spoznať to v jazyku, ktorý je rovný môjmu intelektu. Hej? Že nie len také jednoduché, ako nás učili v 4. triede na základnej škole na náboženstve, ale práve tá antropológia Jana Pavla II. Cez prežívanie lásky. A to bolo také pre mňa veľmi silné. V Amerike zažíva teológia tela taký veľký boom. Tu je napríklad, to sú takí manželia, volajú sa Evertovci a oni sa venujú popularizácii teológii tela asi 15 rokov. A nedávno vyšiel aj taký článok na Postoj.sk s Jasonom Evertom. A toto je napríklad z ich programu, ktorý mali pre mladých ľudí na Filipínach, kde, neviem, si trúfnuť, koľko je tam tisícky mladých ľudí, ktorí vlastne počúvajú tie prednášky a vlastne celý ten pohľad na seba, ako žiť a podobne. Ja som ich mal možnosť zažiť v Madride na Svetových dňoch mládeže a bola to naozaj sila, že bolo tam hala, 7,000 určite, tam bolo mladých ľudí, oni keď vyšli na pódium, tak všetci začali tam tlieskať, ako prišiel Michael Jackson. No a títo ľudia im hovorili práve o tých tajomstvách ľudskej lásky a sexuality. Takže to je možno tiež k takej inšpirácii. A je to aj niečo, čo my chceme viac rozvíjať v ERKU a uvedomujeme si, že to je dôležité. A ďalšia vec, možno ktorú som si uvedomil, je, že áno, že často v cirkvi akoby riešime tie vymenované problémy, ktoré som povedal, ale keď sme začali robiť víkendovky napríklad o tej teológii tela alebo o vzťahu a podobne, tak áno, mladí ľudia sa pýtajú aj na homosexualitu a podobne, ale najväčšie veci, na ktoré sa pýtajú a proste s ktorými majú problém, sú
chodenie, rozchod, zaľúbenie, ako žiť zaľúbenie, ako mám zvládať svoju sexuálnu čistotu, a hľadanie povolania, ako čakať na vzťah, seba prijatie. To sú hlavné témy. Chcel by som sa podeliť o jednu skúsenosť. My sme v lete robili takú trojdňovú obnovu o teológii tela a mám z toho také akoby 4 piliere, alebo také 4 skúsenosti. Na čom teda postaviť takúto víkendovku alebo takéto nejaké rozprávanie sa. Takže prvý pilier sú tie argumenty teológie tela. Čiže tam sú nejaké konkrétne veci. My sme sa napríklad zamerali, sme mali iba 3 dni, sme sa zamerali iba na tú prvú fázu, na to prvotné ľudstvo, takže tam sa rozoberal jeden deň podľa tých termínov Jana Pavla II. Prvotná nahota, ďalší deň prvotná samota a prvotná jednota. To sú nejaké biblické udalosti, ktoré veľa môžu hovoriť pre moju identitu, pre to, kým som, ako mám tvoriť vzťahy, že som povolaný ku vzťahom a podobne. Takže tieto argumenty Jana Pavla II. To je taký prvý pilier. Druhý je svedectvo. Takúto víkendovku nemá moc zmysel robiť bez svedectva. Takže my, ktorí sme tam prednášali, tak sme vždy do tých prednášok vnášali nejaké svedectvo. Takisto sme si zavolali manželov, ktorí nám rozprávali o svojom živote, aj o tom, ako prežívajú svoj vzťah, zvlášť aj v oblasti prirodzeného plánovania rodičovstva. To je druhý teda pilier, je svedectvo. Tretí je vyjadrenie otázok. Máme to tam fixne v programe, že 2-krát na začiatku a na konci nič nerobíme, len dáme papier a mladí píšu otázky a práve sa snažíme na tieto otázky potom odpovedať. Je dôležité, aby sme im nechali slobodu vyjadriť aj pochybnosti, vyjadriť niekedy aj protinázor, vyjadriť možno proste utvoriť nejakú takú skupinku dôvery a aby mohli vypovedať tie veci, ktoré ich trápia. No a potom 4. pilier je modlitba v tichu. A tu mám taký aj konkrétny tip, ďalší. Je to taká celkom jednoduchá metóda. Po miestnosti sme rozdelili takých 8 stanovíšť. Na každé bolo nejako inak zamerané a každé malo inštrukciu. Moc to tam nevidíte, ale môžete si to predstaviť tak, že je akoby 8 stoličiek v miestnosti, hasne sa, sú tam nejaké sviečky a podobne. A na jednej sviečke je napríklad citát od Jana Pavla II. A je tam inštrukcia napísaná, že prečítaj si tento citát a uvažuj, ako sa tento citát dotýka tvojho života. Alebo je tam vedro, sú tam kamene a je tam inštrukcia, pomysli si na niečo, čo ťa veľmi ťaží, premysli si to, odovzdaj to Bohu, potom zober kameň a hoď ho vlastne do vedra s vodou. Alebo sme tam mali ikonu od Rubleva, tú Svätú Trojicu, tých 3 anielov. Takže bola tam také rozjímanie, takže prečítaj si toto rozjímanie a len buď v tichu. Keď som to robil prvýkrát, tak som si to vôbec nevedel predstaviť, ale bolo to perfektné. Naši mladí, ktorí tam bol, nás tam asi 20 v tej miestnosti, v podstate nikto sa s nikým nerozpráva, vždy sa ide pri tej stoličke podľa tej inštrukcie. A oni niektorí tam vydržali aj 3 hodiny. Že ja som to už po hodine a 3/4 tak uzavrel, ale nechali sme ešte miestnosť teda tak urobenú a niektorí tam ešte boli aj 1:15. A práve po tomto bode hovorili aj nám potom po tej víkendovke, že toto bola najsilnejší moment celej víkendovky, že akoby tie argumenty a tie rozhovory a tak im celé došli práve v tom tichu a vtedy, keď to mohli tak osobne odovzdať. Tam by som potom ešte veľmi odporúčil mať nejaké osoby, ktoré dokážu sprevádzať mladých ľudí. Že by sme mali 2 zasvetené osoby, lebo tam sa veci môžu veľmi pootvárať vo vnútri. Aj rôzne zranenia, zážitky a podobne. Takže išli potom na osobný rozhovor a viem, že to bolo pre nich také veľmi silné. Jedno dievča mi potom v aute povedalo, a to je dievča, ktoré chodí do RK, neviem,
6 rokov, dokonca je zasnúbená a povedala mi, že vieš, že mne sa tak trochu otočil život vlastne týmto. Že akoby získanie toho celkového obrazu na to povolanie k láske a takéto prijatie tej vlastnej sexuality, čo to znamená darovať sa, to bol pre ňu taký veľmi zlomový bod vtedy. Takže dá sa o týchto témach hovoriť aj s deťmi. My ako ERKO, detská organizácia, hovoríme, že áno. Napríklad v pondelok sme mali reláciu Doma je doma v TV Lux, kde sme sa tieto téme venovali. Máme tam takú mesačnú reláciu, ktorá sa volá Deti v spoločnosti, takže vždy sú tam aj nejaké deti. A s deťmi sa dá napríklad veľmi pekne hovoriť o tom prenatálnom vývine. Je to aj v archíve, môžete si to pozrieť. A hovorí sa tam o úcte k životu a o teda jednotlivých vývinových štádiách, o tom, čo my môžeme robiť ako deti, keď vidíme, že mamička je tehotná alebo nejaké rodiny, keď potrebujú pomoc a podobne. Takže určite sa to dá. Dá sa aj akoby do farského kalendára. K týmto témam sú na Slovensku, len vymenujem také ustalené akcie, teda 25. marca, keď slávime aj sviatok, je Deň počatého dieťaťa, potom 2. novembra, keď si spomíname na našich zosnulých, je sviečka za nenarodené deti, v máji býva Family Day, takisto okolo Valentína býva Národný týždeň manželstva. To sú aj nejaké také akcie, do ktorých sa my tak cieľene zapájame. No potom s deťmi, deti vedia veľmi pekne prejavovať tú úctu, takže dajú sa robiť napríklad vyrábať rôzne darčeky pre tehotné maminy, dohodnúť sa o nejakej pomoci pre rodiny a podobne. Mám tu aj taký slajd, že 5 rizík pro-life komunikácie, aby som ich tiež prebehol, pretože toto je téma, ktorá je veľmi osobná. A môže teda otvoriť aj veľa takých zranení, ktoré byť taký citlivý s touto témou. Takže možno z takej skúsenosti, ktoré mi tak hneď napadli, že viem, že je to dôležité sa im povenovať. Prvé také riziko tej pro-life komunikácie mám napísané, že sú to akoby, že je riziko, že vytvárame také dva oddelené svety ľudských osôb. Že toto sme my, čo máme tú bielú stužku, a toto ste vy, že ktorí ju nemáte, alebo proste ktorí nemáte problém napríklad s potratom, alebo máte s ním problém, ale v krajnom prípade si ho viete predstaviť. To môže byť také nebezpečné a dá sa to zvládať nejakou takou citlivou komunikáciou. Hej, ja si pamätám, som bol u nás raz na svätej omši a dievča, čo malo na starosti Deň počatého dieťaťa, boli oznámy, tak zobrala mikrofón a povedala, že tam na konci máte letáky a sú tam biele stužky, takže vy, čo ste proti interrupciám, tak si dajte biele stužky a môžete ich nosiť celý týždeň. Hej, že to je taká veľmi banálna taká komunikácia, ktorá práve rozdeľuje tú ľudskú rodinu na také dva oddelené svety. Druhé, to som už spomínal, je játrenie takých zranení alebo rán. Bolo pre mňa zaujímavé. Bol som tento týždeň na stretnutí, kde sa hodnotilo referendum, že boli tam aj tí ľudia z toho štábu a tak. A pani Ocilková, môžete vidieť, bola na teatri, hovorila, že sa naučila z toho celého aj z tej kampane jednu vec, že játri rany. Bolo to pre mňa také tiež silné. Hovorila, že išla niekde prednášať o gender ideológii a dostala veľa mailov aj nie na ten obsah, ale na to, že viete, ja som si svoje zažila a podobne. Aj v našom okolí možno ani nevieme to, alebo na prvý pohľad sa to nezdá, ale je to tak. Je veľa ľudí, ktorí majú veľa zranení, takže treba byť tiež teda s tým počítať. Tretie také riziko je, že hľadať argument na každý, alebo protiargument na každý argument. Hľadať protiargument na každý argument. To bol asi taký môj
tiež, že som cítil teraz tú zodpovednosť ako predseda RK, teraz som chcel hneď vedieť, že keď mi povie niekto takýto argument, ja mu hneď budem vedieť taký. Potom som zistil práve aj cez tú teológiu tela, že to nie je až také dôležité, je dôležité udržiavať nejaký dialog s tým svetom, ale nerobil to ani Ježiš. Že tá teológia tela začína Matúš 19, keď prichádzajú farizei za Ježišom a teraz mu hovoria, že a Mojžiš nám dovolil a rozlúku, teda dať priepustný list a ty čo na to hovoríš, učiteľ? No a Ježiš s nimi teda oni položili nejakú otázku, tým dali nejaký rámec tej diskusie a Ježiš sa nehybe v tom rámci tej diskusie. On im hovorí jednu vec, že pre tvrdosť vášho srdca vám Mojžiš dovolil napísať, teda dať ten priepustný list, ale na počiatku to tak nebolo. Ježiš ich katapultuje akoby na počiatok a potom cituje vlastne knihu Genesis, že budú dvaja v jednom tele. Niekedy je dobré pozrieť sa aj na to, že sa hovorí, to sa, keď pôjdete aj na rôzne komunikačné tréningy, tam sa tiež hovorí, že ten, kto sa pýta, ten vlastne ako udáva tón tej diskusie. Keď pozriete politické debaty, tak moderátor sa niečo spýta, ale politik sa spýta ešte inú otázku, lebo on sa cíti dobre vlastne v nejakom rámci, kde vie diskutovať. Takže niekedy je dobré dať aj nejaký svoj rámec alebo opustiť ten rámec. Lebo keď mi niekto položí otázku, v ktorej sa skrýva extrémny individualizmus, no tak ja mu vždy ma nachytá proste na tej pôde, vždy ma tam nachytá, nikdy mu nebudem vedieť perfektný protiargument povedať, lebo už tá otázka vlastne bola chybná alebo nebola v tej mentalite daru napríklad. Potom také štvrté riziko je, že naháňanie strachu. Že tým sa stretávam, že niekedy vypustíme v takej sebaobrane, vypustíme teraz nejaký príbeh, o ktorom sme čítali a neviem čo, nemáme veci často overené a možno tak sa snažíme nejako naháňať strach, aby sme akoby ten argument my získali. To je štvrté riziko. Piaté, strata úcty voči ľuďom názorovej opozície. To som videl veľmi pekne pred referendum na Facebooku, som zavesil také nevinné video, čo povedal pán Hevier a už mi spolužiak z gymnázia napísal, že aký som ja, neviem, nutím tu všetkých ľudí do nejakých vecí. No, čo som čakal, lebo on mi vždy tak napíše, tak to už sa vždy tak teším, že čo mi napíše. No, ale to chcem poukázať to, že potom ľudia, ktorí ma poznajú, taký bývalý erkár, mu tam hneď začal, že no a ty si takto zdravý chlapče a tak. Čiže tá strata úcty, hlavne v tom prostredí internetovom, sa môže rýchlo veľmi stať a je to škoda, lebo to potom nie je svedectvo. Keď som hovoril o tých oddelených svetoch, tak mám tu taký záverečný slajd vlastne k tejto téme, že 2015 je Európsky rok rozvoja. Európska komisia každý rok nejako pomenuje ten daný rok a tento rok, 2015, je Európskym rokom rozvoja. Pri tej príležitosti Ministerstvo zahraničných vecí si zvolilo ambasádorov tohto Európskeho roka, aby robili osvetu medzi ľuďmi a tak. A proste nejakých ľudí, ktorí majú viac hovoriť o rozvoji, o pomoci rozvojovým krajinám, o rozvojovej spolupráci a podobne. A máme tu takú veľmi zaujímavú trojicu. To je práve ten spisovateľ Michal Hvorecký, preto som ho spomínal, že čo po pochode za život napísal taký dosť vyčítavý článok. Máme tu Maroša Čaučíka, ktorý v 1999 bol jedným zo signatárov deklarácie práv počatého dieťaťa. A máme tu Adelu Banášovu, ktorá je to možno také zaujímavé, že všetko, čo je vážne, musí byť v dnešnej dobe ešte aj zábavné. Takže takáto trojica, ktorá je možno takou iskierkou nádeje, že niekedy sa to zdá naozaj, že budeme vždy oddelené svety, a možno nejaký ten dialog sa dá viesť, že máme tu práve toho Michala a Maroša, ktorí stoja akoby názorovo v týchto témach úplne inde, ale sú obidvaja tými európskymi ambasádormi, teda ambasádormi roka rozvoja. No,
Hm? Ja som tu doniesol teda viacero knižiek. Ešte by som veľmi odporúčal túto knižku, ak ste ju nikdy nevideli. Volá sa Povolaný milovať. Napísali ju Anderson a Granados, to sú ľudia, ktorí učia na Pápežskom inštitúte Jana Pavla II. Ja by som to tak, to je k tej teológii tela, ja by som to asi takto povedal, že toto ste asi viacerí videli, teológia jeho je tela, práve to napísali tí Evertovci, čo som ich tam ukazoval, že boli na tých Filipínach. To je také veľmi pekné na taký začiatok. Ale z tej teológie tela, z tých katechéz je tu možno 5%. Potom, toto je taký študijný, veľmi odporúčam na skupinky, že ak máte skupinky, že chcete prejsť tými katechézami, tak táto knižka, Muži, ženy sú z ráje. Na také hĺbšie, veľmi pekné štúdium, tu sa veľa citujú napríklad Vojtilové hry, básne, literatúra teda našej európskej tradície, a veľmi pekná knižka, Povolaný milovať, je to sprievodca vlastne celou teológiou tela. No a potom teda samotné katechézy, ktoré som tu teraz nepriniesol. Takže si takto. A si aj kvôli trochu sme neskôr začali. Máme tu ešte tú tému ako viesť k solidarite. Ale možno sa najprv spýtať, alebo možno vy povedzte, že čo by ste chceli viac počuť. Nech sa páči. Mhm. Mhm. Hej. Asi to je taká naša skúsenosť, že možno keď si pozriete aj tú reláciu v telke, tam je to možno taký, tá atmosféra toho erkárskeho nejako zahrnutá, ale asi najhlavnejšie akoby z tej mojej skúsenosti, že keď som videl, že taký akoby najväčší prerod toho človeka, alebo také veľké upevnenie, to bolo cez niečo veľmi osobné. A tu sa dostávame asi k tomu, čo som hovoril o tej metóde tej modlitby v tichu, toto, že naozaj ja to tak vnímam, že mladí ľudia, s ktorými sa stretávame, si nesú veľa klamstiev o sebe. Hej? Prečo si ich nesú? No, to bolo v tom slajde tam s tou električkou, hej, lebo to majú všade okolo seba, veľa takých klamstiev o sebe. A ten stret s pravdou a s nejakou dôveryhodnou pravdou, čiže potvrdené svedectvom a podobne, môže niekedy vyústiť až do takého vnútorného veľkého konfliktu. Hej, že my sme mali fakt také hlboké rozhovory, tam najmä dievčatá možno majú taký postoj k vlastnému telu, seba prijatie. A že také uvedomenie si na sebe, že ja mám úctu k sebe, že prečo, čo moje telo hovorí, že som dárom. Veľmi pekný je Žalm 139, že prejsť si premeditovať si Žalm 139, ktorý je taký, veľmi hovorí vlastne o tom, aký som vzácny a podobne. Takže keď človek nadobudne toto k sebe a keď on si porovná tie klamstvá, ktoré nie, že by si on naschvál vytvoril, ale proste podvedome sa mu dostali do mysle, hlavne do mentality. Takže keď sa tá pravda vlastne stretne s tými klamstvami, s ktorými žijeme, klamstvami hlavne o sebe, a človek to prežije tak osobne, vnútorne, tak to je asi také najsilnejšie. Že s deťmi je veľmi dôležité asi budovať takú úctu k rodine, aj práve možno nejakou službou, hej, že pomôžeme rodinám, alebo darčeky, alebo vedieť, hej, že ako som sa vyvíjal v tom brúšku a podobne.
mladí ľudia často zranení zo vzťahov, z rozchodov, od rodičov a podobne, majú problém vytvoriť si nejaký názor napríklad na antikoncepciu a podobne, ak oni sami seba berú, že môžem byť použitý. Hej? Keď mi niekto 500 krát povie, že si použiteľný, tak si to bude myslieť. Antikoncepcia má tú používateľskú mentalitu. To Jan Paul II ešte v Láska zodpovednosť veľmi silno hovorí, že opakom lásky nie je nenávisť, ale používanie. Takže akoby vedie to trochu odhaliť, že v čom žijú tí mladí ľudia a vedieť im dať to zrkadlo pravdy. Že vlastne ten pohľad na dôstojnosť človeka, kým som. To je asi také najhlavnejšie. Ďakujeme. Nech sa páči. Hej. Je pol hodina do svätej omše. Hej. Bolo to viac o dobrej novine, vlastne o takom príklade dobrej noviny. Opäť nadviažem na to, že ja ako mladý človek, ale počkajte, nájdem si to radšej. Áno? Tak asi môžeme. No, alebo potom? Môžeme teraz, dobre. Hej. Ja som trošku vypustil ten záver, lebo asi kvôli času sme trochu stratili, ale poviem niečo k tým rozvojovým veciam. Tak podľa mňa kľudne, nech sa páči. Hej. Hej. Tomu rozumiem, presne. Tiež som nevedel, ako nazvať tento workshop a tiež niekedy nad tým rozmýšľam. Ja mám také dva pojmy, ktoré mi v tom veľmi pomáhajú. Prvý pojem je úcta k životu, čiže ku každému životu, úcta k životu. A tak voláme aj jednu z 5 erkohodnôt. A druhý je životný štýl. Životný štýl. Hej, že to, že ja žijem bez antikoncepcie, to je nejaký môj životný štýl. Ja sa k tomu rozhodol, mám preto nejaké dôvody a je to proste môj životný štýl. To, že nosím bielú stužku a podobne. Všimnite si v Čechách, hej, založili tento časopis, môžete si potom zobrať, ja som nevedel, že, teda myslel som si, že donesú aj oni, keď sú tvorcovia, my máme zo pár kusov tiež takto na rozdávanie. Hej, že lifestyleový časopis pre dievčatá, my v Erku sme trochu, to tak odvážne teraz poviem, ale že to bola tá naša myšlienka s čnosťami, že aby deti žili taký zodpovedný životný štýl, a to majú akoby lifestyleový časopis o tom, aj keď to sú pre deti prvého stupňa. Hej? Ale je tu presne o priateľstve, je tu o tom, ako pomáhať a podobne. Čiže toto mne pomáha v tom, tieto dva pojmy. A potom treba ísť veľmi hlboko, že keď sme veľmi hlboko, tak
a stretávame sa s tou kultúrou alebo s tými argumentami a podobne, tak dokážeme o nich na úplne inom leveli rozmýšľať a aj dokážeme rozmýšľať nad tým, ako ich adresovať, ako sa k ním postaviť, aký mať k ním postoj a podobne. To je ako svätý Pavol v tom jednom liste hovorí, že nebojujeme proti človeku, ale proti mocnostiam. Čiže to je iba o tom, že sú tu určité klamstvá o človeku, o láske, o ľudskej sexualite a podobne. A je ich tu proste veľa, tam. A treba vedieť, akoby rozlišovať a stať veľmi hlboko v tej pravde, zakorenený v pravde, že kým som a podobne. Ja tiež neviem inú odpoveď ako teológia tela, ale niektorí moji kolegovia tak si zo mňa robia srandu, že ja som taký apoštol teológie tela, takže nemusí to byť jediná odpoveď, ale pre mňa to akoby tá odpoveď je. Vedeli by sme to sprostredkovať. Hej. Asi by sme vedeli. No, že je viacero ľudí, ktorí sa tomu venujú na Slovensku, takže asi by sme to vedeli sprostredkovať. Možno. My sme... Jedna z takých vecí, že ono potom už tie veci vznikajú, že napríklad toto je taká nejaká téma z nejakých erkárov, ktorí sa tak stretávame a rozprávame sa o tom a spolupracujeme, alebo zavolali sme k tomu Laura, Salesianske dievčatá združenie mladých, Laura, a tak sme si sadli a bum, za hodinu sme vymysleli, že skúsme také, úplne, že výstrel, že taký facebookový projekt, že proste dáme iba že obrázok a jeden citát o čistote. Ja som z okolností mal asi 300 citátov o čistote, tak sme to urobili. Volá sa to Záruky a za rok to má 4000 fanúšikov. Nijako sa tomu nevenujeme, že by sme, ja neviem, niečo tam špeciálne robili a tak. A mladí si to už zobrali, lebo je to moje, ja som to lajkol, je to súčasť môjho životného štýlu, čiže som to prebral nejako do toho svojho správania, alebo proste pozriem si blbosti, tak pozriem si aj Záruky, pozbudím sa, mám tu citát. Takže... Treba za to modliť, že mňa by nenapadlo, že tu budem dnes o tomto prednášať, že som sa cítil taký veľmi slabúčky v tom pred niekoľkými rokmi, ale že ja viem, že mne sa stali proste veci, že také zvláštne, že asi je to dobré, keď sa to takto šíri. Že môj sen bol pred 5 rokmi, že aby aspoň 20 ľudí poznalo, čo je to teológia tela. Dneska tu Jenda Balík povedal na konferencii o mládeži národnej, že bez teológie tela to on nevidí inak. Takže treba sa za to modliť, že možno také premostenie, a tým môžeme ukončiť a potom môžeme aj tak individuálne porozprávať, že také premostenie pre nás je to taká aj výhoda, že robíme verku aj tú dobrú novinu a máme partnerov v Afrike. Tu je takýto domov v
na severe Kene, kde je veľmi, veľmi sucho. Ja som ho navštívil v roku 2012 a týmto obrázkom chcem povedať jeden z princípov tej katolíckej sociálnej náuky a to je ľudská dôstojnosť. Prečo je možno dobré, alebo aj vôbec, že mladí ľudia a katolícka sociálna náuka, čo to akože má dokopy, veď to je akože v tej morálnej teológii alebo niekde inde. Práve preto, aby ten náš rozum rástol. Že mne to, že pracujem v ERKU, veľmi pomohlo zorientovať sa v dnešnom svete. A katolícka sociálna náuka má také 4 princípy, je viac, ale také 4 hlavné. A teda prvý je ľudská dôstojnosť. Ľudská dôstojnosť. To znamená, že ja už mám kritérium, keď mám že ľudská dôstojnosť, že keď sa deje niečo vo svete, alebo sú nejaké správy o tom a o tom, tak viem si to vždy porovnať, že áno, ľudská dôstojnosť a táto správa, ako to ide dokopy, alebo nejde dokopy. Takže to sú decká, ktoré majú rôzne handicapy a žijú v takom domove, aby neboli odvrhnuté, lebo keď má nejaké dieťa handicap v Afrike, tak je často považované za prekliatie. Takže my sa snažíme podporovať projekty, ktoré ich vyťahujú z ulice, a aby neboli považovaní za prekliatie, aby vlastne tú ľudskú dôstojnosť zažili. Takže prvý, ľudská dôstojnosť. Druhý je solidarita. To je taký trend, ale o tom by mohol byť osobitný workshop. Teraz v rôznych katolíckych a rozvojových organizáciách. My ako ERKO sme členom takej medzinárodnej strešnej organizácie, ktoré robia katolícke rozvojové diela, a ktoré založili dokonca biskupy z tých jednotlivých krajín. My sme z tej strednej a východnej Európy ERKO ako jediný člen. No a tam je to veľmi jasné. Tam oni hovoria, že 50 rokov sme akože podporovali tie projekty v Afrike, v Južnej Amerike, v Ázii a tak. A akože čo teraz? Že aký rozvoj to prinieslo, aj tak je tam vojna a podobne. Takže ich taká mentalita sa trochu zmenila, že nestačí len proste dávať na tie projekty a kontrolovať ich a učiť ich chytať ryby, ale treba aj, aby sme my v Európe a tu na tom bohatom severe robili veci pre spoločné dobro, boli solidárni. Takže rozbehla sa pred 2 rokmi takáto kampaň, ktorá sa volá Žifer. No, končíme. Ktorá sa volá Žifer a vyzýva ľudí tu v Európe, aby obmedzili svoj konzum a mysleli na ľudí, ktorí žijú v rozvojových krajinách. Takže ľudská dôstojnosť, solidarita. Tretia je subsidiarita. Tuto vidíte, ako máme také projektové stretnutie v jednej dedine, kde sme podporili ten jeden projekt takej školy a tuto máme miestnych ľudí, ktorí zodpovedajú za ten projekt a oni sami navrhujú. Subsidiarita je o tom, aby sme my z Európy neriešili za tých ľudí v tejto ugandskej dedine ich problémy, ale aby oni ich riešili s našou nejakou pomocou. Takže subsidiarita. No a posledný je spoločné dobro. Spoločné dobro v tej katolíckej sociálnej náuke je definovaný ako mať nejaké nevyhnutné dobrá pre rozvoj, pre rozvoj, aby bol možný rozvoj. Toto je tiež fotka z Ugandy. Je tu také napájadlo, z ktorého si čapujú ľudia vodu. Je to jediná voda tam pre tú dedinu, ktorú sme navštívili. Tam vzadu vidno kravy, ktoré chodia do toho istého napájadla. A teda to spoločné dobro pre nich je asi mať tú čistú vodu, o tom sme sa s nimi rozprávali, ale je taká zaujímavá fotka, lebo tu sú 2 kňazi, ktorí zodpovedajú za ten projekt a sa tak pozerajú do diaľky, pozerajú sa aj na tú vodu, ale možno si predstavujú aj, ako oni tam majú pozbudzovať práve aj ten duchovný život. Že to spoločné dobro v tej katolíckej sociálnej náuke neznamená len mať tie hmotné podmienky, ale celostné podmienky pre rozvoj človeka, ktorý je duchovnou bytosťou. No, takže tým som chcel povedať, že my v Dobrej novine si myslíme, že tá katolícka sociálna náuka je taký poklad, niektorí vtipkujú, že to je najlepšie zatajený poklad katolíckej cirkvi. A poviem len taký jeden dôvod. Som nedávno stretol riaditeľa luxemburského
rozvojového diela katolického a on povedal, vieš, v Luxembursku je takáto veľká menšina, máme tu 4 jazyky, katolíci sú tu, ja neviem koľko, 30%, veľmi nás poznačili rôzne sexuálne škandály a podobne. A to, že my robíme túto rozvojovú prácu, to je výkladná skriňa cirkvi, jediná výkladná skriňa cirkvi v Luxembursku. A pretože to celá spoločnosť uznáva, hej, že podporujeme tie rozvojové projekty a podobne. A samozrejme, že treba ich podporovať a mať na pamäti tie princípy. A my v Dobrej novine ich chceme mať na pamäti, aj preto si to takto približujeme, že či tá naša práca, projektová práca je v súlade s tými princípmi. No najdôležitejšie, čo tým chcem povedať, prečo som to tu priniesol do workshopu, je, že aby sme o tom hovorili aj tým zodpovedným osobám v tej farnosti, čo je ťažké, keď komunikujete s 1100 niečo farnosťami. Hej, ale často, alebo niekedy je tá dobrá novina len taká, že zavoláme deti, nacvičíme buch, dáme si koruny, anieli a ideme koledovať. Pritom je ten obrovský potenciál vlastne tej formácie rozumovej, a hlavne aj pre tých animátorov a podobne, pochopiť ten svet z hľadiska tej katolíckej sociálnej náuky. Lebo pre mňa osobne, keď som viac začal spoznávať katolícku sociálnu náuku, tak som akoby mal menší ten konflikt, ako tu hovoril ten Jenda Balík, že ak som medic a nečítam nejaké etické veci z katolíckej cirkvi, no tak v tej každodennej praxi mám problém, hej, lebo vidím tie nespravodlivé a teraz ja niečomu verím a nejde mi to dohromady. Takže to je taká výzva možno pre nás, lebo na Slovensku málo kto sa tým zaoberá a my sa chceme teda tým zaoberať viac aj v Dobrej novine, šíriť to medzi mladých, že práve tieto princípy katolíckej sociálnej náuky, aby si mladí ľudia vedeli urobiť taký obraz o tom globálnom svete, lebo ten už bude iba globálnejší a globálnejší. Takže preto som to priniesol tu do workshopu. A ďakujem vám za pozornosť, že nevedel som presne, aký jazyk, hĺbku, šírku tohto workshopu mám priniesť. Tak ďakujem, že ste to tu vydržali. No a